Pôvodne som tu mal stáť a uvádzať poslanecký návrh poslancov Národnej koalície Huliaka, Ševčíka a Ľuptáka. No, musím sa poďakovať predsedom klubov koalície, že sme neboli schopní vyzbierať podpisy na podporu, pretože sme dostali nesplniteľné podmienky. Tiež sa chcem poďakovať poslancom KDH, že usúdilo, že chceme niečo, čo je asi nepredstaviteľné v rámci tohto rozpočtu a tiež nás nepodporili s mojimi hlasmi. Naopak chcem vyzdvihnúť našich rebelov, ktorými sú pán Malatinec, Šalitroš a takisto aj pán Migaľ, ktorí asi jediní nadobudli presvedčenia, že toto, čo chceme uviesť a svoje zmeny pripomenúť v rámci vládneho rozpočtu, že by, aby si to dobre boli v rámci toho vidieku, v rámci tej našej kampane Voda, pôda, les, ktorú Národná koalícia presadzuje v tomto parlamente. Predstavím vám aspoň, čo bolo obsahom nášho pozmeňujúceho návrhu k vládnemu zákonu o rozpočte Slovenskej republiky na tento rok. Tak prvým bodom bolo, aby sa Slovenskému rybárskému zväzu, ktorý, podotýkam, spočíva v 123 000 obyvateľov tejto krajiny, ktorí sa starajú o naše vodné toky, starajú sa o to, aby potoky boli priechodné, starajú sa skrátka o to aj nad rámec vodohospodárskeho podniku, podotýkam aj všetkých, starajú sa o to, aby tieto potoky boli čisté, starajú sa o to, že zarybňujú všetky tieto toky a aby nám ostali všetky pôvodné druhy rýb na Slovensku, ktoré tu máme. Takisto sa starajú o rybníky, ktorých majú obrovské množstva vo svojej správe, vo svojom majetku dokonca. Skladajú sa na to v rámci vlastných rozpočtov, čo sa týka za rybárske lístky, čo sa týka z členského. A podotýkam, že v rámci neschopnosti životného prostredia tu máme neriešeného kormorána, ktorý spôsobuje len rybárskemu zväzu na tečúcich vodách, podotýkam, len tečúcich vodách, 1,8 milióna eur ročne straty na tom, že ryby, ktoré dochovajú, dopestujú v nasadkových rybníkoch, takisto ich porozvážajú po celom území Slovenskej republiky, tak tieto ryby skrátka tie kormorány požerú, pretože jedná sa o nepôvodný druh. Nevieme ho momentálne riešiť a je to taký istý problém ako premnožená populácia medveďa, ale aj ostatné živočíchy, ktoré narušili svojím neprispôsobivým správaním sa slovenskej prírode práve enviro-ekoaktivisti, ktorí nevedia, že zasiahli do prírody rozvratným spôsobom. Čiže nejaká suma 150 000 eur ročne, aj to podotýkam, nechceli sme nad rámec konsolidovaného rozpočtu, chceli sme to z rozpočtu Ministerstva životného prostredia, ktorý je mimochodom okolo 380 miliónov, aby tejto organizácii, ktorá zakrýva 123 000 ľudí, poukázali ročne na infraštruktúru a fungovanie organizačných zložiek smiešných 150 000 eur. Viete, čo to je? Ako kvapka kvapátkom do vane plnej vody. Takže nenašlo sa pochopenie. Bohužiaľ, druhým bodom bolo Slovenskému zväzu včelárov. Mimochodom, aby ste vedeli, je v akcii cukor v Tesku za euro. Inokedy tento cukor sa vyšplhá až do eura 90. Neviete si predstaviť taký včelár, koľko dá ročne na taký cukor a neviete si predstaviť, aby sme dokázali udržať kvalitu slovenského včelstva a akým spôsobom sú vlastne títo ľudia demotivovaní, pretože tie príspevky, ktoré majú ministerstva pôdohospodárstva, im nestačia ani na to, aby pokryli nejaký benzín na nejaké kočovanie, po prípade na rozširovanie svojho včelstva. Viete veľmi dobre, že v rámci včelstiev máme dneska strašne veľa chorôb, či je to klieštik, či je to hniloba plodu, alebo všetky ostatné záležitosti, ktoré napadajú našich včelárov. A ja skutočne viem, o čom hovorím, pretože so starým otcom, ktorý bol dlhoročný tajomník Včelárskeho zväzu, som sa zúčastňoval všetkých jeho kočovaní, chodení po republike, vytáčaní medu. A naozaj od malého chlapca som sa pri ňom zúčastňoval všetkých týchto aktivít a viem, v čom tá práca spočíva. Viem, ako títo ľudia fungujú, ako sa skladajú, ako si zháňajú sponzorov na to, aby mali na cukor a všetko ostatné. Čiže tejto organizácii sme tiež chceli, aby im skrátka z Ministerstva pôdohospodárstva 150 000 aspoň na organizačnú struktúru, ktorá zabezpečuje mnoho desiatok tisíc včelárov a včelstiev po Slovensku.
Dneska také obyčajné jedno včelstvo, tak ako to včelári hovoria, na mäso stojí 150 €. Keď vám príde z veteriny prípis, že máte napadnutý chov, skrátka nájdu vám tam jedno hnilé vajíčko matky a musíte zlikvidovať 10, 15, 20 rodín, nedokážete si predstaviť, aká to škoda pre tie včely je. A rozprávame sa stále o spoločnom národnom bohatstve, pretože keď zomrie posledná včela, vraví sa, že dávajú rok života celému obyvateľstvu na Zemi. Tak asi to tak bolo. Ďalším našim príspevkom bolo 150 000 pre poľovníkov, tiež z fondu Ministerstva pôdohospodárstva. Podotýkam, že nechceme nič nad rámec konsolidovaného rozpočtu. Poľovnícka organizácia spočíva v 56 organizačných zložkách po celom Slovensku. Je 65 000 členská základňa, ktorá na komplet celú svoju činnosť sa skladá na všetko a zabezpečuje mnoho kompetencií z preneseného výkonu štátnej správy. Mimochodom, bolo to vyčíslené, keď nás pán Mičovský chcel zrušiť, pretože podotýkam, organizované poľovníctvo na Slovensku má 106 rokov. Nedokázal to nikto, chcel to zničiť pán Mičovský a skutočne sa nám to vďaka aj vtedy pani Fabriciusovej, tak zatracovanej ministrom životného prostredia a štátnymi tajomníky pre svoju odbornosť a pre svoje ataky na tento rezort, jednoducho ho zachránila aj to organizované poľovníctvo. A keby sme to neboli vtedy urobili, tak už tu máme dneska absolútny rozhrat tej slovenskej prírody, lebo tí poľovníci sú asi poslední strážcovia tej slovenskej prírody pred tým balastom z Európskej únie a Green Dealu a toho všetkého, čo sa tu na nás valí. Ale viete, ja, Láznik z Očovej, mám veľmi ťažký prístup k týmto témam, pretože jednoducho, keď niečo poviete, čo nepasuje do tohto krámu, do tohto celého mechanizmu, tohto ničenia hospodárstva jednotlivých krajín, tak potom ste označení, že popierate klímu a obdobné záležitosti. Popri tom len poukazujete, že malé Slovensko nedokáže zachrániť celý svet na úkor svojej likvidácie, čo by niekomu tu skutočne vyhovovalo. Čiže sme nenašli proste v rozpočte ani 150 000 pre tých poľovníkov, ktorí, podotýkam, šetria štátnemu rozpočtu počas preneseného výkonu štátnej správy 1,8 milióna ročne, keby ste chceli vedieť. To je okolo 6 000 skúšobných komisárov, 5 000 kinologických rozhodcov, spravujú kinologickú knihu plemenných psov, vyšľachtili niekoľko slovenských plemien a proste vďačíme im za to, že máme tu toľko druhov zvery, ako sa nenachádza nikde v Európe. Zachovali pôvodné druhy, ktoré nám môže závidieť, dá sa povedať, celá Európa. Či je to medveď, či je to rys, či je to vlk dravý. Všetko toto začali chrániť, podotýkam, poľovníci. Urobili na to manažment veľkých šelien, ktorý je dokonca schválený ako koncepčný dokument vlády, leží v šuflíku, nepoužíva sa. Bohužiaľ, je to obrovský smutné, akým spôsobom sa dokáže k takto obrovským združeniam, obsahujúcich pomaly stovky tisíc ľudí, chovať. Ale čo ma mrzí absolútne najviac, že sme nenašli ani 150 000 podporu chránenej krajinnej oblasti Poľany, pretože veľmi dobre viete, že Poľana má štatút UNESCO. Jedná sa o záchranu kostných lúk, aj vám poviem, ako vám to priblížiť. Videli ste film Rodná zem alebo Očovské pastorále, kde ovčiari pásli práve na príslopoch, kyslinkách Poľany, kde tieto kostné lúky nám zanikajú, pretože nenájdeme v rezorte Ministerstva životného prostredia v tých 380 miliónov 150 000 na to, aby mohli ovčiari vypásať tieto lúky, aby sme zachránili tieto biotopy, pretože sa treba venovať asi turbínam a pretože sa treba venovať premiestneniu starého prístavu v Bratislave a obdobným záležitostiam. Toto už komentovať nebudem, lebo sa mi chce pri tejto celej téme ohľadom Ministerstva životného prostredia skrátka zvracať. Takže asi o štatút UNESCO v rámci Poľany prídeme. Bohužiaľ je to nezvrátiteľná téma, čo sa tohto týka. A budeme asi jediní v Európe, ktorí si neváži slovenskú prírodu do takej miery, že pre takto smiešnú čiastku nedokážeme zabezpečiť jeden z najkrajších biotopov, genofond jelenej zvery, a to je Poľana. Mimochodom, ak by ste vás to zaujímalo, tak tá Poľana je prevažne smrečinového charakteru a tieto smrečiny od Čierneho Balogu sú už napadnuté a ostane nám holá krásna poľana, bude to sopka, ktorá
bude naozaj holou, je to meka genofondu aj medveďov, takže neviem si predstaviť tých 460 medveďov, ktorých tam momentálne zhruba máme, že kam sa podeje. Asi to budeme mať v Detve, Vočovej, na Kalamárke, na Hrochoti a všade ostatné iné. A potom sa budeme diviť, že prečo tieto synantropné medvede nám chodia do dedín, pomaly nám vraždia ľudí a nejakým iným spôsobom ohrozujú ďalší život na slovenskom vidieku, tak ťažko skúšaný za posledné doby. No a ešte tu máme vyriešenie samotnej otázky medveďa hnedého, pretože páni aj z KDH, ktorí tiež nechceli podporiť tento projekt, jednoducho žiadame vyčleniť pre štátnu ochranu prírody minimálne 3 milióny eur na zazmluvnenie dobrovoľných strážcov ochrany, teda respektíve dobrovoľných členov zásahových tímov. Aj vám vysvetlím prečo. Za minulý rok máme tu 2 smrteľné prípady napadnutia medveďov. Máme tu 19 ťažkých poranení, 19 stretov s ťažkými poraneniami a máme tu okolo 1800 hlásení útokov, respektíve synantropných medveďov v našich mestách a obciach. Keď mi dneska niekto tvrdí, že sme nejakým spôsobom zvládli otázku premnoženej populácie medveďa hnedého, tak sa musím zasmiať. Nehnevajte sa na mňa. 2014 sa robil Pavleho výskum genetický, ktorý robilo stovky tisíc respondentov a skrátka títo ľudia nazbierali okolo 1256 vzoriek, na ktorých sa dohodli, popri tom tých vzoriek bolo niekoľko rádové viac, ale dohodli sa na čísle 1256 kusov v 2014 roku. Mimochodom, kontrolné ščítanie, ktoré sa robili na Poľane, 2014 to bolo 104 kusov a minulý rok na splne všetky združenia narátali 400 kusov. Čiže absolútne ten model, že každé 3 roky sa medveďia populácia zdvojnásobuje, sa potvrdila na úzkej vzorke Poľany. Teraz keď si vezmeme, že každý rok v priemere, a to si vezmeme, že vychádzam z čísla toho najmenšieho, ktorý existuje, kde Karlova univerzita urobila ten smiešný prieskum, respektíve, lebo ja to už volám prieskum, to není výskum na úrovni Pavleho, že chceli potvrdiť, že tých medveďov je skutočne nie viacej a v rozpore s tým, čo tvrdíme, tak zistili tí ekoaktivisti, 15-roční chlapci, ktorí senka prišli z Čiech, že tu máme 1154 medveďov, čiže ešte o 100 medveďov menej. Čiže medvede sa nám prestali premnožovať, prestali nám atakovať obce a mestá, prestali nám ľudí zabíjať, ubližovať. Nejako im tie štatistiky skrátka nesedia. Dostali sme sa k počtu 700 kusov, že sa nám rodí v priemere medveďov ročne, pretože keď pomer pohlavia je 2:3, a máme tam zhruba 700 medvedíc v rámci 1154 kusov. A keď si vezmeme, že každá medvedica dneska nerodí 1, 2, ale 2 až 5 mladé každé 2 roky, no tak v priemere to vychádza na 700 kusov prírastku ročne. A z tohto, keď len tak matematicky jemne začnem počítať, že vezmem stredný priemer, že 2 má tá medvedica, každý rok, keď prepočítame na tie počty kusov, nám vyjde, že máme 700 kusov ročný prírastok. A sme pri čísle, ktorý je tak alarmujúci a ohrozujúci, že to jednoducho skrátka tie počty nesedia. Tohto roku sa eliminovalo 140 synantropných medveďov, či už cez zásahové tímy, podotýkam 29 ľudí v zásahových tímoch, čo nie je ani 12% prírastku. Bojím sa, keď sa na jar ďalších 700 medveďov narodí, akým spôsobom budeme k tomu pristupovať, keď Ministerstvo životného prostredia odmietlo vyčleniť 1,2 milióna na posilu týchto zásahových tímov z radov poľovníkov. V čom to spočíva? Keď si vezmem, že máme 29 ľudí v zásahových tímoch, sú rozdelení do 5 tímov a jednoducho ľudia zo Zvolena mali zasahovať v Michalovciach, kde len 3 hodiny cesta trvá, tak si viete predstaviť, kde už ten medveď bol, keď ho nahlásili, že je synantropný. A takto by som vedel pokračovať ďalej a ďalej. Jednoducho tie týmy neboli absolútne vyzbrojené, tie týmy neboli schopné strieľať z 29 ľudí, 6 ľudí dokázalo ovládať vôbec zbraň, boli fiktívne urobené, len aby sa na to umele vykazovali peniaze. Týmy sme spojaznili, 140 medveďov je výsledok našej práce. Jednoducho šéf ochrany prírody bol prepustený len a len kvôli tomu, pretože nechcel podpisovať falošné protokoly a obdobné záležitosti.
A dostali sme sa do stavu, že tie medvede budúci rok nebude mať kto jednoducho a akým spôsobom riešiť, pretože 3 milióny, ktoré sme žiadali pre posilnenie zásahových tímov, skrátka sa v tom 380 miliónovom rozpočte nenájde. Takže očakávam, koľko mŕtvych bude na budúci rok pri strete so synantropnými medveďmi, lebo populácia sa naozaj dostala do stavu takého, že tie medvede zmenili svoje správanie a my budeme v slovenskej prírode lovení. Odliadnúc od toho samozrejme, že ten vidiek je likvidovaný a naplnili sa do poslednej skutkovej podstaty moje slová, keď som povedal, že medveďa a vlka využívajú ako biologickú zbraň likvidácie slovenského vidieka. A o tomto vám môžu svedčiť mnohí ovčiari, a aj na margo toho, že konečne už pán Taraba aj podpísal vyhlášku na vlka a môže sa aspoň tých 74 jedincov odloviť v problémových oblastiach, pretože tie úbytky na tých stádach a ako mám aj znalosti z ostatných revírov na východe Slovenska, pomaly tých vlkov je ako mačiek a degenerujú takisto ako tie medvede, lebo aby ste vedeli, aj tie medvede skutočne, ktoré boli odstrelené, 90% z nich boli zo synantropných samice, a všetky tie ostatné záležitosti, ktoré okolo toho vznikli, potvrdili naše slová, že tá populácia degeneruje a skrátka tie medvede, 48-kilová samica trojročná, nie je prirodzené. Takže ja z tohto miesta naozaj sa obraciam na ministra Kamenického, prosím ho, ja mu dám podpísaný 6 poslancami tento pozmeňujúci návrh. Nie je to nič iné, len z kapitoly jednotlivých ministerstiev, aby skrátka presunuli peniaze na sfunkčnenie zásahových tímov, pretože nám tu hrozí obrovský, ale obrovský problém s ľuďmi na vidieku budúci rok, keď sa nám tie medvede naozaj o 700 kusov zväčšia. A my budeme naozaj len nevinne pozerať na to, ako každý deň pomaly budú útoky na to vidiecké obyvateľstvo sa stupňovať a tých 29 členov zásahového tímu bez toho, aby sa zazmluvnili poľovníci a pomáhali tomuto zásahového tímu s tým, že majú vlastnú výzbroj, vlastnú výstroj, poľovne upotrebiteľné psy, miestnu znalosť terénu a vedia byť obrovský nápomocný. Vravím, je to masa 65 000 ľudí v problémových oblastiach, vedia vykryť celý zásahový tím bez toho, aby skrátka boli s tým ďalšie problémy, či už sa týka ich samotného výcviku, vyzbrojovania, ale aj ostatné záležitosti. Mňa strašne mrzí, že aj v tomto rozpočte sa pristupuje takýmto spôsobom k tomu, že stratíme nejaký štatút UNESCO, že tu ohrozujeme životy ľudí, že nedáme peniaze pre organizácie, ktoré sa starajú o naše spoločné prírodné bohatstvo, akým sú zver, včely, takisto aj ryby, alebo že nedokážeme proste zachrániť naše biotopy a necháme sa ľudí na tom slovenskom vidieku trápiť. My z Národnej koalície sa jednoducho nebudeme ďalej takýmto spôsobom na to prizerať a urobíme všetko preto, aby sme dokázali nehanbiť sa pozrieť do očí ľuďom, ktorí nás do tohto parlamentu zvolili a aby sme neniesli na sebe to bremeno mŕtvych ľudí a ich rodín, ktoré vznikli z toho, že sme neriešili populáciu medveďa hnedého, lebo to bude na rok obrovský problém. Ďakujem pekne.